Idem sa s vami podeliť o moju obrovskú radosť. Tu nakopeme šachtu okolo studni, aby sme mali kde dať vodárničku. Ako vidíme, tu máme, neviem, jak to bude vidieť, tu máme pol metra ornice a tu 1,20 m žltej hliny, od ktorej si veľa sľubujem. Tu na nedaleko tohto miesta, nejakých 200 metrov, 100 metrov vzdušnou čiarou, bol hliník. Tak odtade sa brala hlina na škrydle, na tehly. Ale musím to odskúšať. Táto hlina nebola hýbaná, tá tu leží takto milióny rokov. Trošku je problém, že vidíme, že do tej hĺbky už prichádzali korene. Tak to bude treba tie mechanické nečistoty. Toto vidíme skoro 2 metre v hĺbke. Korene. Ale to sa všetko dá odstrániť z toho. No v každom prípade musím urobiť nejaké pokusy. Ja sa tu vytešujem nad objavením hliny. 100 metrov vzdušnou čiarou od tej jamy mám takúto pivnic. No a tak ma napadlo, že aj tu by som mohol mať hlinu, takú istú. No, vidím, dvere mám otvorené do Korán. Víno tu nie je to čo ukradnúť. No, vypadá to presne tak, ako som predpokladal. Tu na už padá hlina, padá strop z pivnici, ale je to presne tá istá hlina. Takže tu mám nekonečný zdroj na hrnčiarsku hlinu. Moc sa mi sem nechce, lebo to vyzerá nebezpečne. No, tento bordel treba odnosiť. No ale to je tá istá žltá hlina. Tu nie je rozdiel. Tu vidíme krásne akúsi vrstvu geologickú. Položím si svetlo, aby to bolo viditeľné. Takto. Tu vidíme žltú hlinu a tu je pás pred niekoľkými miliónmi rokov. Koľkými miliónmi rokov sa tu niečo udialo. Nejaký sopečný popol alebo niečo. Tu máme zas tú žltú hlinu. Tu vidíme zas nejaký pás. Ale vtedy ešte dinosaury boli určite na svete. No skrátka, geniálne. Tu mám hrnčiarsku hlinu na 3 životy. Len neviem, či to bude fungovať, ale prečo by nemalo? Nádhera. Mrzí ma toto, že som zanedbal tú pivnic. Tak tá pivnic má vyše 100 rokov, možno aj 200. Kúpilo sa to len pred 20 rokmi. Ale sa dívam, tá pivnica ešte aj dá zachrániť, keď na vrch položím nejaké plechy, aby som odviedol dažďovú vodu, tak toto dám vynosiť. Mne sa takéto roboty nechce robiť. Toto vynosím
dám plech hore, nejakú ipu a táto hlina sa navrší navrch a to budem mať tú pivnicu. Ako vidíme, tu už vchod už niekto upravoval, to je už betonované, tak toto by malo vydržať. No, ale došiel som sem kvôli tej hrnčiarskej hline, takže vidíte, je tu neúrekom. Tieto dvere opravím, zatvárať to netreba. Víno tu neplánujem skladovať. Krásne dvere, majú 140 cm výšku asi. To boli takí menší ľudia voľakedy. Ale táto pivnica je vynikajúca aj na skladovanie zemiakov. Tu vidíme, ako sa oddeluje. A nie, to sa oddeluje už. Takže mám radosť. Panty fungujú.